Chápem, ale zrejme si neuvedomujete, kto som. Nejaký doktor, a čo má byť? Áno, som doktor. A čo od nás chcete? Od vás nechcem nič. Som z úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a chcem vám pomôcť. No a? Povedzte mi, čím si myslíte, že sa previnila doktorka Turčanová a ja sa postaram o zvyšok. No, pokiaľ viem ja, tak ničo. Takže nechcete podať podnet? Nie, je to moja chyba, ja za to môžem. Nie, ste v šoku. A zrejme si ešte neuvedomujete rozsah toho, čo sa stalo, ale pochopte, zomrelo vám dieťa. A to musí byť potrestané. Takže? Pani doktorka bola na mňa veľmi milá, to ja som... Pozrite, väčšinou je to doktorová chyba. Myslíte, čokoľvek, na čo si spomeniete, môže byť dôležité. Ale... No tak myslíte. Ja neviem, Tak čo urobila? Neviem. Prepáčte, záleží mi len na vašom blahobyte. Na blahobyte? Vám záleží na blahobyte, nám tu zomrelo dieťa. Čokoľvek, na čo si spomeniete, som tu pre vás, k dispozícii. Čo si im nerozprával? Podľa toho, aký des ti ide z očí, som im nemusel narozprávať nič. Si vinná? Nie, Hana nie je vinná. Kolega. Kolega? Nie. Vy a ja nie sme žiadni kolegovia, doktor Revaj. Ja tu preverujem fakty a vám odporúčam, aby... Turča, ty tu čo chceš? Čo tu obsvrdáš, čo? No teda, riaditeľ na vozíku, lekári vraždia bábetka a ku kontrolórovi sa správajú ako k prašivému psovi. Nikoho som nezavraždila, áno. Od toho som tu, ja drahá. Keďže si už evidentne zabudol na to, že si tu pôsobil, tak dúfam, že si nezabudol na to, kde tu máme dvere. Padaj. Dnes ti to veľmi sekne, Vilma. Hana, tebe držím palce. A Filip, veľa šťastia, kamarát. Turčan, ja nie som tvoj kamarát. Škoda. Hlavne pokoj. Juraj, postaraj sa o Hanu a zober ju na izbu. Daj niečo na upokojenie. A ty, Filip, ty budeš musieť byť primárom urgentu.